Srdečne vás vítame tu u nás na pôde stavebnej fakulty Slovenskej technickej univerzity v Bratislave pri tejto veľmi milej a radostnej príležitosti pri otváraní študentskej zóny Dynamik. Dnes otvárame novú študentskú zónu, ktorá má slúžiť oddychu, ale aj práci študentom v prestávkach medzi prednáškami či v čase voľna. Ja som nesmierne rád, že dnes môžeme dať študentom do užívania tieto nádherné priestory a verím, že aj tieto priestory prispejú ku kvalite štúdia, prispejú k záujmu štúdiu a možno aj k záujmu ďalších študentov, ktorí prídu študovať na našu fakultu. Srdečná vďaka. Z debnenia sme tu vytvorili sedenia, sú to také jednosedačky, dvojsedačky plus stolíky, ktoré sú z ľahkého polymerového debnenia. Veľmi dobre sem zapasovali aj ideovo a myslím, že aj po architektonickej stránke. A z lešenia zase sa nám podarilo vytvoriť príjemné lavice na sedenie. A obidva typy sedení sú doplnené takými mäkkými podsedákmi, mäkkými operadlami. Som veľmi rád, že Dynamik mohol byť súčasťou tohto projektu a skvelé myšlienky, ktorá vzkrsla pri neformálnej debate s univerzitou, a som veľmi rád, že sa nám toto spoločnými silami aj spolu so sponzormi, ktorí pomohli finančne vytvoriť túto študentskú zónu, ktorá verím, že bude dlho slúžiť študentom a pomôže skvalitniť ten život na tej univerzite. Som rád, že takýto projekt sa podarilo zrealizovať, pretože študenti a študentský život sú budúcnosť stavebníctva Slovenska a bez kvalitných ľudí z oboru, ktorí dostanú kvalitné vzdelanie, si neviem predstaviť, ako by stavebníctvo na Slovensku mohlo napredovať.